Smrť. Koniec života. Všetci o nej raz za čas rozmýšľame, niektorí sa aj bojíme viac, niektorí menej. Ale bojíme sa oprávnene? Čo ak je tu život po smrti? Všetky náboženstva o ňom hovoria. A majú podľa mňa pravdu a po smrti naozaj niečo existuje. Ale nie, robím si srandu. S veľkou pravdepodobnosťou po vašej smrti nič nebude. To je hlavný dôvod, prečo tak veľmi túžime po nesmrteľnosti. Ako sa môžeme stať nesmrteľnými? A je to vôbec možné? Z prírody vieme, že do určitej miery to možné naozaj je. Turritopsis dohrnii, alebo tiež nesmrteľná medúza, ako by ste mohli hádať z názvu, je nesmrteľná. Vyplýva to z jej pomerne zložitého životného cyklu. Z vajíčka sa najprv vytvorí larva, z larvy polip, ten vytvorí malé medúzky, z ktorých sa potom stanú dospelé jedince. No a pri nepriaznivých podmienkach medúza dokáže tento cyklus otočiť, doslova omládnuť a proces opakovať prakticky do nekonečna. Nesmrteľnosť je teda možná, ale my nie sme primitívne prhlivce, že? Ako ju môžeme dosiahnuť my, ľudia? Na to, aby sme sa dopracovali k nesmrteľnosti, najprv musíme pochopiť, prečo vôbec stárneme. A s tým nám pre zmenu pomôže ovca. A nielen tak obyčajná ovca, je to ovca Dolly. Prvý naklonovaný cicavec z buniek 6-ročnej Darkine a nás ani tak nezaujíma jej narodenie, než jej smrť. Ovce sa bežne dožívajú okolo 12 rokov, ale Dolly žila len 6 rokov. V skutočnosti zomrela približne v rovnakej dobe ako ovca, z ktorej bola naklonovaná, ktorá mala 12 rokov. To je celkom podozrivé. Čo sa to stalo? Objavili sa špekulácie, že Dolly si s bunkami Darkine zobrala aj jej vymedzený čas života. Počas vášho života sa samozrejme bunky delia. A s nimi sa takisto samozrejme musí deliť aj DNA. Lenže kvôli podrobnostiam, s ktorými vás nudiť nebudem, proteíny, ktoré replikujú DNA, tak trocha nevedia zreplikovať jej konce. No a tak sa s každým delením bunky DNA skracuje. A tým pádom sa skracujú aj konce chromozómov, ktorým hovoríme teloméry. To vedie k tomu, že chromozómy sú nestabilné, bunka stárne a nakoniec umiera. Smutné. Takže to je to, čo sa stalo s Dolly. Hoci sa narodila ako mláďa, jej bunky už mali skrátené telomery ako 6-ročná ovca, pretože bunky pochádzali zo 6-ročnej Darkine. A to je dôvod, prečo umrela o 6 rokov skôr. No, teda nie tak celkom. Vlastne umrela na rakovinu plúc, ktorá bola spôsobená retrovírusom a s jej krátkými telomerami to asi nemalo nič spoločné. Každopádne tá časť so skracujúcimi koncami chromozomov je naozaj pravdivá. Takže stačí nájsť spôsob, ako si udržať naše chromozómy rovnako dlhé, aby naše bunky nestárli. A naozaj jedno riešenie existuje. Napríklad v našich pohlavných bunkách je prítomný enzym telomeráza, ktorý zaisťuje, že sa telomery udržiavajú rovnako dlhé. No dobre, takže stačí si pichnúť pár dávok telomerázy a budem nesmrteľný? Z dvoch dôvodov nie. Poprvé, telomeráza je enzym, ktorý naozaj umožňuje zvýšiť prirodzený počet delenia buniek, čo v preklade často znamená dostať rakovinu. Väčšina rakovinových buniek má aktívnu práve telomerázu, hoci by ju aktívnu mať nemali. No a po druhé, skracovanie telomér nie je primárny dôvod stárnutia. Primárny dôvod je dýchanie. Aj keď sa to zdá divné, kyslík bol kedysi pre život toxický, pretože je veľmi reaktívny. V našich bunkách nám na jednu stranu pomáha získavať energiu z potravy, ale popri tom vytvára voľné radikály, ktoré nám napádajú DNA a proteíny, čím ničia bunky a v podstate naše telo pomaly stárne. Ale asi mi dáte za pravdu, že nedýchať pravdepodobne nebude najlepší spôsob pre nesmrteľnosť. Naše telo sa zdá byť príliš nedokonalé na to, aby sme boli nesmrteľní. Riešenie nám preto možno ponúkne nanomedicína. A trocha sci-fi. Ak by sa nám v budúcnosti podarilo vytvoriť malé nanoroboty, mohli by mať schopnosť opravovať poškodenia DNA a proteínov spôsobené oxidačným stresom a teoreticky by sme nemuseli stárnuť. Môže to znieť ako sci-fi, ale vedcom sa napríklad už podarilo nanotechnológiou regenerovať optický nerv myšiam a vrátiť im zrak. Nanoboti iných výskumníkov zase dokázali zaútočiť na rakovinové bunky a zdravie nechať na pokoji. No a možno raz v budúcnosti dopodrobná pochopíme ľudský mozog a podstatu vedomia, čo nám prinesie ďalšiu možnosť pre nesmrteľnosť.
Jednoducho vedomie z krehkého biologického tela nahráme do tela robotického. Zničiť. V súčasnosti sa zdá, že nesmrteľnosť v pravom slova zmysle ešte nevieme dosiahnuť. Ale mám pre vás ešte jednu možnosť. Sice nie je tak uspokojivá ako tie sci-fi možnosti, ale aspoň reálna. Zatiaľ jediný spôsob, ako časť vašej mysle môže prežiť vaše biologické telo, je šíriť myšlienky. Keď sa nad tým zamyslíte, myšlienky sú potenciálne nesmrteľné. Myšlienka prvého tvora, ktorý prišiel na to, ako zapáliť oheň, je s nami 100 000 rokov. Myšlienky Pythagora žijú v mysliach ľudstva viac ako 2000 rokov. Kúsok Einsteinovej mysle žije v nás aj 60 rokov po jeho smrti. Celé poznanie, ktoré sme ako ľudstvo nazhromaždili, je v podstate mozaikou mysli jednotlivcov. A títo jednotlivci s nami môžu prežívať prakticky až do konca našej civilizácie v určitej poetickej a nesmrteľnej forme. Takže ak sa chcete stať nesmrteľnými, snažte sa stať súčasťou myslí tých, ktorí vás prežijú. A teda nejakým normálnym, pozitívnym spôsobom. Ja som Peťo a toto je Be Wise.